Predseda vyššieho územného celku Milan Majerský sa pri návšteve Popradu zaoberal spoločne s vedením popradskej samosprávy aj ďalšou dôležitou témou. Na pretrase bola problémová križovatka Kukučínovej a Rovnej ulice. Križovatka ulíc Kukučínova a Rovná v tesnej blízkosti troch škôl i obchodného reťazca roky robí vrásky na čele nielen vedeniu mesta, ale aj samotným Popračanom, ktorí sa ako chodci denne potýkajú s problémami na neprehľadnom úseku. Takedy, keď musíte viac aut po obede, musíte dávať veľký pozor. Aj na prechode, keď ste. V čase, keď najmä ráno sa do práce a po obede, keď auta idú aj z práce, tak vtedy je to najviac navyťažená, to ste dosť cesta. Po stretnutí prešovského župana Milana Majerského s popradským primátorom Antonom Dankom a viceprimátorom Štefanom Pčolom sa po rokoch nájde riešenie. Všetci traja sa shodli na tom, že je potrebné eliminovať hrozby kolízií, najmä peších a motoristov. Pri križovatke Kukučínova je veľmi dôležitá bezpečnosť chodcov a toho pešieho ťahu. Sú tam dve školy, ktorých zriadovateľom je Prešovský kraj, ale táto zóna sa stala takou obytnou zónou a myslím si, že bola v poslednom období takou najrozvinutejšou zónou, čo sa týka bývania. My vyvoláme ďalšie rokovanie s našimi dotknutými organizáciami, či už sú to gymnázium alebo stredná odborná škola, a samozrejme stretnem sa aj s riaditeľom správy údržby ciest a budeme hľadať možné riešenia. Ako najvhodnejšie sa javí vybudovanie kruhového objazdu, aj keď v hlavách boli aj ďalšie dve alternatívy. Ak sa nám podarí, tak v budúcoročnom rozpočte by sme to potom dali do schvaľovacieho procesu a potom aj predpokladám, že do realizačného. Mohli by sme to zakomponovať či už PSK alebo mesto Poprad do svojich rozpočtov a vyriešiť naozaj túto situáciu pri gymnáziu a pri odbornej škole, lebo ako iste viete, sa tam postavili aj nové byty, rodinné domy a naozaj tam vzniká také frekventované miesto a ten kruhový objazd by sa tam naozaj hodil. Obyvatelia Popradu, ako aj žiaci navštevujúci priľahlé školy, by všetkými desiatimi privítali akékoľvek riešenie, ktoré by zvýšilo ich bezpečnosť na spomínanej križovatke.